Ahojte. Vraj pod hrdzavou strechou je mokrá pivnica. Už táto strecha nie je hrdzavá, ale deravá. A pivnica nie je mokrá. Asi preto, že tu žiadnu nemám. Každopádne s tým niečo treba urobiť. Preto vás pozývam na strešné dobrodružstvo. Takže plán by bol, potrebujem už len plán. No, mám aj plán.